Školy dnes potrebujú flexibilný, modulárny nábytok, ktorý sa dá spontánne a rôznorodo využívať. To zohráva dôležitú úlohu najmä tam, kde malé skupiny spolupracujú na projektoch naprieč predmetmi a chcú si samostatne organizovať svoje priestory na stretávanie. Teda tam, kde musí byť miestnosť pripravená na rôzne scenáre využitia. Presne na to sme vyvinuli pódium Shift plus UP a stanový prvok Leaf. Tieto prvky doplňajú koncept Floor Friends a flexibilnú nábytkovú sériu Shift plus. Shift plus UP je pódium a ľahký viacúčelový nábytok. Presne tak, ako to zodpovedá dnešným požiadavkám škôl. Na jednej strane sa dá použiť ako prezentačný prvok. Trojuholníkové a obdĺžnikové prvky možno kombinovať do rôznych plôch na dvoch úrovniach a po stranách ich zakryť. Jednotlivé prvky musia byť spojené pomocou ES tvarovaných horizontálnych spojov. Vďaka tomu je možné prvky voči sebe otáčať bez toho, aby sa rozpojili. Shift plus UP sa dá použiť aj ako nízky stolík alebo ako kombinácia stola a lavice. Tu prichádza naradotočná doska. Jedna strana slúži na chôdzu, druhá ako písacia plocha. Alebo sa prvok premení na ostrov na sedenie v priestore. A môže sa používať v kombinácii so Shift plus Basic a Shift plus Landscape, ako aj s Floor Friends a novým stanovým prvkom Leaf na vytváranie vzdelávacích priestorov. Niekoľko detailov k normám. Odnímateľná doska má certifikát C a RB2. Celkovo je Shift plus UP testovaný podľa normy GES. Rúry sú zhora uzavreté. Maximálne dva prvky môžu byť kombinované na sebe. Nad tým by už bolo potrebné zábradlie. Ďalším novo vyvinutým prvkom pre učenie blízko pri zemi je stanový prvok Leaf. Pomocou neho je možné vytvárať flexibilné útočiská v priestore pre jednotlivcov aj skupiny. Dôraz sa kladie na intuitívne zostavenie. Pomocou magnetických uzáverov sa prvky upevňujú na magnetické body podložiek Floor Friends alebo na stanovú tyč a napínajú sa do oblúka. Upozornenie, funguje to len s novými podložkami. Jednotlivé úchyty sú dostupné ako doplnkové príslušenstvo. Vďaka tomu držia magnetické uzávery Leaf aj na všetkých magnetických povrchoch. Z Leaf v kombinácii s podložkami vznikajú tunely a individuálne jaskyne. V kombinácii so stanovou tyčou vznikajú rôzne skupinové stany. V kombinácii s magnetickými povrchmi vznikajú ďalšie formy stanov. Vzniká tak nespočetné množstvo možností kombinácií pre oddychové zóny, či už pre jednotlivcov alebo skupiny. Leaf je vyrobený zo strečovej tkaniny v triede B1, ktorá je napnutá medzi sklolaminátovými tyčami. Ak sa nepoužíva, dá sa uložiť ako plochý balík do rohu alebo zvinúť do tašky na príslušenstvo. Aj pódium sa dá úsporne odložiť, napríklad na stohovací vozík. Floor Friends spĺňajú požiadavky na požiarnu bezpečnosť podľa DIN N 1021-1-2 v triedách PB, PC alebo PA. Takto, možno Shift plus UPU a Leaf spolu so sériou Shift plus využívať v školách.